Vážení Sekerčania, Moťovania, rodáci moji, viete, že tu žijem 40 rokov, bez mala, a rád by som tomu povedal pár stručných slov. Nebudem emotívny, nebudem kričať ako na zastupiteľstve. Prosím vás, zväčšite mi to, aby bolo vidno všetky varianty. Dobre, ďakujem. Idem od juhu. Fialový variant, 12-kilometrový tunel. Kto verí na výstavbu tunelov na Slovensku, ja mu jeho vášne alebo jeho predsavzatia neberiem, ja tomu absolútne neverím. Sliačania sa odvolávajú, že severný obchvat nezlikviduje prírodu. Pozrite sa, on by mal vychádzať vzadu, ako máme studničku za priehradou. Okrem toho, že sú tu chatové oblasti Mavatiny 1 a 2, chatári budú určite nadšení, keď im tadiaľto pôjde diaľnica. Toto je už diaľnica povrchom, tu vzadu máme lazištia, hej, toto máme lazištia a celá naša krásna príroda vzadu, háj, nám odíde diaľnicou. Poďme ďalej. Okrem iného, každý detvanec a učenčan vám povie, že keď pôjde na Bystricu, tak nepôjde týmto tunelom, ale zase pôjde cez mesto a zostane na mesto zaťažené dopravou. Poďme na ďalší variant. Bledomodrý Lučenecká. Ja neviem, kto toto vymyslel, aký dealer mu nosí drogy, keď pri letnom štadióne vôjde do tunela a tu dole, ako je Lučenec, ako je, sú semafóry, tak tam by z tunela mal výsť diaľnica a pokračovať ďalej popri záhonku. Tu je záhonok. Záhonkári, pozrite sa, že kde má ísť tá diaľnica popri vás. Ja tomu absolútne nerozumiem. Na 3 až 5 rokov sa nedostaneme poriadne do mesta zo Sekiera. Je nás tu 11 tisíc. Tento variant je absolútne nepripustný a proti týmto dvom variantom najmä bojujeme. Čiže nechceme diaľnicu cez mesto. Zelený variant. Áno, dobre si povedal kolega, alebo hlavný architekt mesta. Ideme časti po podpustý hrad, vchádzame do masívu. Tu je Bukovinka, Bukovinkári. Tunel pôjde popod panelák, ktorého predsedom je pán Guten. Všetci, ktorí bývate v tom paneláku, tešte sa. Ďalej nižší panelák, okrem iného v ňom býva moja svokra, takže sa niekto bytostne dotýka aj mňa. A ďalej popod kostol, popod námestie Cyrila a Metoda, novostavba rodinných domov, a vychádzať by to malo niekde pri Rebeli, dole na križovatke. Pri Rebeli, áno. A ďalej popri záhonku, záhonkári znova. Ja nemám k tomuto slovo. Nezmyselné, šialené, zúfale, prezvolen zlé. Severný variant, prosím vás. Keď Sliačania spisovali petíciu, tak im nahovorili, že má ísť diaľnica cez mesto Sliač. Ja vám poviem, tu hore sú kúpele. Tu sú kúpele. Tu je Sliač. A tady to bol navrhovaný variant. Cez neobývané lúky, pasienky a les. Tu je areál Borovej hory a toto je pásmo prvého stupňa ochrany Sliača. Vidíte, že severný variant sa nedotýka ani jedného z nich. Preto spúšťame petíciu a chceme, aby išla diaľnica, obchvat severom zvolená, napojiť sa, aby nepoškodila ani Borovú horu, ani mesto Sliač. My nechceme, aby to išlo cez zastávané územia Sliača, ani Sekera, ani Podborovej. Toto je úplne zvrátené. To mi potvrdí aj kolega Lupták. Ďakujem. Tu by sa malo stávať na zelenej lúke. Dá sa to robiť povrchom. A ďakujem, že si kolega Kaša zobral môj názor zo zastupiteľstva, keď som povedal, že štátna kúpeľná komisia má problém, že severný variant nepripustia oni s tunelom. No tak dobre, pôjde diaľnica na 130 km za hodinu a keďže tu nebudú spĺňať technické parametre, tak sa tu robí len 90, ale stále sme štvorprúdovkou na povrchu. Národná diaľničná spoločnosť to vie postaviť, takže minimálne ohrozí ich prámene. A ja sa pýtam na záver, čo má prednosť? Možno, že sa ohrozia tu nejaké prámene mimo pásma, alebo sa budú búrať naše domy a idú sa nám likvidovať naše životy a zdravie. Ďakujem. Ďakujem teda kolegovi za výstup.